Páni, ak ste muž nad 60 rokov a chcete výrazne zvýšiť svoju erektilnú silu a celkovú mužskú vitalitu, pozorne počúvajte. Ako urológ vám prezradím jednoduché 3-minútové cvičenie, ktoré vám môže skutočne pomôcť získať späť sebavedomie a energiu. Nejde o rýchle riešenia ani zázračné pilulky. Ide o overený prístup podložený vedeckými poznatkami. Tak zostaňte na mieste. Na kanáli Men's Health Channel sa budeme venovať tomu, ako môžete maximalizovať svoje intímne zdravie na dlhé roky. Vitajte späť. Za všetky roky, čo pracujem ako urológ, som sa naučil, že sebavedomie muža často úzko súvisí s jeho celkovým blahom a sexuálne zdravie je jeho dôležitou súčasťou. Je úplne normálne, že s vekom pozorujeme zmeny v erektilnej funkcii. A buďme úprimní, mnohí muži pociťujú frustráciu, ba dokonca rozpaky, keď k týmto zmenám dochádza. Chcem vás však uistiť, že nie ste sami a že existujú konkrétne a účinné kroky, ktoré môžete podniknúť. Faktory ako krvný tlak, cukrovka, kardiovaskulárne zdravie, dokonca aj stres a niektoré lieky môžu hrať významnú úlohu v erektilnej funkcii. Je to komplexná súhra vášho cievneho systému, vášho. Chcem vám predstaviť základný prvok zdravia mužskej panvy, ktorý sa často prehliada, svaly panvového DNA. Predstavte si ich ako neznámych hrdinov, ktorí podporujú váš močový mechúr, črevá a áno, dokonca aj vašu erektilnú funkciu. Posilňovanie týchto svalov prostredníctvom cielených, jednoduchých cvičení môže viesť k pozoruhodnému zlepšeniu krvného obehu, nervovej funkcie a celkovej kvality erekcie. Nie je to o anatomických rozmeroch, ktoré nie je možné dosiahnuť cvičením, ale o maximalizácii zdravia a výkonu, ktoré už máte, a zabezpečení, aby tieto životne dôležité systémy fungovali na maximum. Tak sa do toho pustíme. Cvičenie, o ktorom hovorím, je bežne známe ako Kellyho cvičenie. Po celé roky bolo Kegel spájané predovšetkým so ženami, najmä po pôrode. Ale páni, nemôžem dostatočne zdôrazniť, aké sú absolútne dôležité aj pre vaše zdravie, najmä pre problémy ako kontrola močenia, zdravie prostaty a, ako dnes diskutujeme, erektilná sila. Prvým krokom je správne identifikovať tieto svaly. To je veľmi dôležité, pretože ak používate nesprávne svaly, nedosiahnete žiadne výhody. Je to jednoduchšie, ako si myslíte. Predstavte si, že sa snažíte zastaviť tok moču uprostred močenia alebo sa snažíte zabrániť úniku plynov. Svaly, ktoré napínate a zdvíhate, sú vaše panvové dno. Tiahnu sa od lonovej kosti po kostrč. Bežnou chybou je napínanie brušných, stehenných alebo sedacích svalov. Nerobte to. Ide o jemné vnútorné stlačenie, pocit zdvíhania nahor. Môžete to vyskúšať v sede, v ľahu alebo aj v stoji. Ako náhle ich nájdete a cítite sa istí, izolujete ich. Ste pripravení začať s 3-minútovou dennou rutinou. Kľúčom je pravidelnosť. Táto rutina je navrhnutá tak, aby bola rýchla, ľahko integrovateľná do vášho dňa a neuveriteľne účinná. Cieľom je 3 minúty raz denne. Môžete to robiť kdekoľvek, pri stole, v aute, pri sledovaní televízie. Kľúčom je dôslednosť. Rovnako ako každý sval, aj panvové dno potrebuje pravidelné cvičenie, aby posilnilo a fungovalo optimálne. Krok prvý, pomalé zadržanie 1 minúta. Začíname tým, čo nazývam pomalé zadržanie. Jemne stiahnite svaly panvového DNA a zdvihnite ich nahor. Zadržte toto stiahnutie na 3 až 5 sekúnd. Naozaj cítite to stlačenie. Potom, a to je veľmi dôležité, úplne uvoľnite na rovnakú dobu. Neuponáhľajte uvoľnenie.
Úplné uvoľnenie je rovnako dôležité ako kontrakcia pre správny prietok krvi a regeneráciu svalov. Opakujte to 10 až 12 krát. Tento krok buduje vytrvalosť a kontrolu. Krok druhý, rýchle pohyby 1 minúta. Ďalej nasledujú rýchle pohyby. Ide o rýchlosť a reakčnú schopnosť. Rýchlo sťahujte a uvoľňujte svaly panvového DNA. Predstavte si to ako rýchle myhnutie alebo sériu rýchlych zdvihov, takmer ako vypínač, ktorý sa rýchlo zapína a vypína. Robte to asi 1 minútu, sústrete sa na rýchle sťahovanie a po každom stlačení sa uistite, že svaly úplne uvoľníte. Pomáha to rýchlym reflexom potrebným na pevnú erekciu. Krok 3. Vytrvalosť. Vydržte 1 minútu. Nakoniec vydržte. To pomáha budovať vytrvalosť pre trvalú funkciu. Sťahujte svaly panvového DNA a vydržte tak dlho, ako je to pre vás pohodlné, bez zadržiavania dychu. Spočiatku sa snažte vydržať 10 až 15 sekúnd a postupne to zvyšujte, ako budete silnejší. Potom sa opäť úplne uvoľnite. Opakujte to 3 až 4 krát. To skutočne posilňuje svaly pre trvalejší účinok. To je všetko, 3 minúty každý deň. Znie to jednoducho a aj je to jednoduché, ale jeho sila spočíva v konzistentnosti a správnom vykonávaní. Teraz sa pozrime na dôvody. Ako presne to pomáha vašej erektilnej sile a vitalite? Ide o optimalizáciu prietoku krvi, zdravie nervov a oklúziu Venuše. Keď sú vaše panvové svaly, konkrétne bulbocaosis a isocinosis, silné a dobre tonizované, fungujú ako výkonná pumpa. Počas erekcie krv prúdi do hubovitej tkanivovej štruktúry penisu. Aby bola erekcia naozaj pevná, táto krv musí zostať uväznená v penise. Vaše panvové svaly hrajú kľúčovú úlohu pri stláčaní žíl, ktoré umožňujú krvi opustiť penis. Tomuto javu sa hovorí Venuša okluzívna a je nevyhnutný pre udržanie pevnosti a trvania erekcie. Silnejšie panvové dno znamená účinnejšiu krvnú pascu, čo vedie k výrazne zlepšenej pevnosti a schopnosti udržať erekciu. Je to ako vybudovať silnejšie základy pre dom. Silné svaly panvového DNA tiež prispievajú k lepšej kontrole močového mechúra, pomáhajú pri problémoch, ako je kvapkanie po močení alebo naliehavosť. Môžu dokonca výrazne pomôcť pri problémoch s predčasnou ejakuláciou, pretože vám poskytujú väčšiu kontrolu nad ejakulačným procesom. Je to teda skutočne komplexný prínos pre celkové zdravie a pohodu mužov. A hoci sú tieto cvičenia jednoduché, ľahko sa pri nich môže stať niekoľko bežných chýb, ktoré môžu znížiť ich účinnosť alebo dokonca spôsobiť napätie. Chyba číslo 1. Tlačiť nadol. Netlačte nadol. Snažte sa zdvihnúť a stlačiť nahor, nie tlačiť nadol. Toto je bežná chyba, ktorá môže oslabiť svaly alebo spôsobiť iné problémy. Chyba číslo 2. Zadržiavanie dychu. Počas cvičení dýchajte normálne a prirodzene. Zadržiavanie dychu zvyšuje tlak v bruchu, čo je kontraproduktívne a namáha vaše telo. Chyba číslo 3. Používanie iných svalov. Sústrete sa len na panvové dno. Vyhnite sa napínaniu brušných svalov, sedacích svalov, zadku alebo stehien. Ak cítite, že tieto svaly pracujú, robíte to nesprávne. Toto cvičenie je o izolácii. Chyba číslo 4. Preháňanie. Viac nie je vždy lepšie, najmä na začiatku. Držte sa dennej 3-minútovej rutiny. Precvičovanie môže viesť k únave svalov alebo bolesti. A nakoniec dôležitý bod, o ktorom sa nedá diskutovať, hoci sú keles neuveriteľne prospešné a fantastickým nástrojom na prevenciu a podporu zdravia, nie sú zázračným liekom na všetky problémy. Ak trpíte pretrvávajúcimi erekčnými ťažkosťami,
závažnými močovými problémami, bolesťou počas erekcie alebo akýmkoľvek nepohodlie v panvovej oblasti, je absolútne nevyhnutné okamžite konzultovať svojho lekára alebo urológa. Môžu existovať základné zdravotné problémy, ako sú srdcové ochorenia, cukrovka, poškodenie nervov, hormonálna nerovnováha alebo dokonca problémy s prostatou, ktoré si vyžadujú odbornú lekársku starostlivosť. Samoliečba týchto ochorení môže byť nebezpečná. Včasná diagnóza a liečba sú vždy najlepším riešením pre optimálne dlhodobé zdravie. Neváhajte vyhľadať odborný názor. Páni, prevzatie kontroly nad svojím zdravím, aj nad tými časťami, o ktorých sa vždy otvorene nehovorí, je skutočným znakom sily a sebaúcty. Táto trojminútová denná rutina je jednoduchý, ale neuveriteľne účinný spôsob, ako investovať do svojej dlhodobej erektilnej sily, vitality a celkovej pohody. Ide o vytvorenie základného zdravotného návyku, ktorý vám dodá silu vo všetkých oblastiach života, zvýši vaše sebavedomie a zlepšuje intímne vzťahy. Nezabudnite, že tieto cvičenia fungujú najlepšie ako súčasť holistického prístupu k zdraviu. Kombinujte ich s vyváženou stravou, pravidelným kardiovaskulárnym cvičením, dobrým spánkom a technikami zvládania stresu. Všetko nad ním funguje lepšie, s väčšou stabilitou a tuhosťou. Okrem toho tieto cvičenia zlepšujú citlivosť nervov a koordináciu v panvovej oblasti. Predstavte si to ako ladenie hudobného nástroja. Lepšia funkcia nervov znamená lepší pocit, lepšiu kontrolu a citlivejšiu, pevnejšiu erekciu, keď ju potrebujete. To sa môže prejaviť nielen v pevnosti, ale aj v zlepšení vyvrcholenia a celkovej sexuálnej spokojnosti. Hoci nehovoríme o anatomickom zväčšení, ktoré nie je možné dosiahnuť cvičením, zlepšený prietok krvi, zvýšená pevnosť a lepšia kontrola môžu určite viesť k plnšej, optimistickejšej erekcii, ktorá je podstatnejšia a funguje lepšie. Ide o to, aby ste z prírody dostali maximum tým, že udržíte tieto základné systémy v optimálnej kondícii. A výhody presahujú len erekciu. Berte to ako vybavenie svojho tela všetkými nástrojmi, ktoré potrebuje na dosiahnutie maximálneho výkonu. Ak vás dnešná diskusia povzbudila a ste pripravení podniknúť ešte aktívnejšie kroky pre svoje mužské zdravie, tu je návod, ako udržať túto dynamiku. Kliknite na tlačidlo Páči sa mi to, prihláste sa na odber kanálu Menes Health a zapnite zvonček, aby vám neunikli praktické, vedecky podložené tipy špeciálne pre zdravie mužov po 60. roku života. Vaše otázky alebo komentáre môžete zanechať nižšie. Prečítam si každý jeden z nich a vaše postrehy často inšpirujú budúce videá. Aké ďalšie témy týkajúce sa zdravia mužov by ste chceli, aby som pokryla? Ďakujem vám veľmi pekne za sledovanie. V mojom ďalšom videu sa budem venovať ďalšej dôležitej téme starostlivosti o zdravie prostaty. Kedy by ste mali podstúpiť vyšetrenie a prečo je to dôležité? Povenujeme sa najnovším odporúčaniam, bežným mylným predstavám a tomu, čo by mal každý muž vedieť, aby chránil svoju prostatu. Toto si rozhodne nenechajte ujsť. Buďte informovaní, zostaňte zdraví a starajte sa o svoje zdravie. Tešíme sa na vás v ďalšom videu.